bol som závislý na alkohole, na rôznych veciach, robil som veľmi zlé veci. A on vstúpil do môjho života, v jednom momente ma oslobodil. Aký to bol moment, keď sa môžem spýtať? Bol to jeden moment, kedy som bol úplne na dne, vyhodili ma zo strednej školy, pol roka pred maturitami v 4. ročníku za správanie. A v tom momente, jak ma vyhodili, tak som povedal takú krátku, takú strelnú modlitbu a povedal som Bohu, že Bože, že ak existuješ, tak mi pomôž. A chvíľu na to, ja neviem, pár týždňov na to, som stretol v meste jedného chalana, ktorý na križovatke hovorí mi, že čau Matej, že si to ty. A tak som mu povedal, ešte vyhodil ma zo školy, hento, toto, tamto. A on mi hovorí, počúvaj, že poď s nami, že možno ti Boh pomôže. Keď povedal, že možno ti Boh pomôže, tak hneď som si spomenul na tú modlitbu, že Bože, ak si, tak mi pomôž. A tak si hovorím, dobre, idem s nimi. Ja si hovorím, kam som sa to dostal? Ale tam som dal Bohu šancu. Naozaj som v jednom momente mu hovorím, Pane, tak keď si, tak sa mi zjav. A to bol večer, tento chalanisko, čo ma tam pozval, hovoril o poslušnosti Duchu Svätému. Ja som zakúsil reálnu prítomnosť. Ja som nerozumel, čo hovoria, ale ja som vedel, že Boh, ktorý pozná všetko, ktorý stvoril všetko, je tam prítomný, pozerá sa na mňa a miluje ma. Bože, toto není normálne. Ja som vedel, že ma vidí, že pozná všetko, aj napriek tomu ma miluje. A tak som sa vrátil a ja som cítil, že Boh chce, aby som mu dal všetko, aby som išiel za ním, aby som naozaj mu začal slúžiť naplno. A tak som vždycky takto vybehol na 5 minút a rozmýšľam, že ako sa stať kresťanom bez toho, aby som musel dať Bohu všetko. Ako prejsť Bohu cez rozum. Bože, dobre, dám ti všetko. Pôjdem, kam ma pošleš, budem robiť, čo mi povieš, ale to, že chceš, aby som ti dal celý život, mi musíš povedať v tejto sekunde. A v momente, keď som si toto domyslel, to bolo v tej sekunde, tento chalan, ktorý rozprával Duchu Svätému, sa zastavil, pozeral sa opačným smerom, sa otočilo na mňa, pozeral sa mi do očí a hovorí, práve tu, práve teraz, v tejto chvíli, Boh hovorí niekomu, daj mi svoj život celý. A keď toto povedal, to bol les, ktorý ma prešiel. To bola Božia moc, ktorá ma prešla od hlavy až po pety. Ja som si uvedomil, že ho poznám každú myšlienku môjho srdca, že ma miluje, chce pre mňa to najlepšie. A v tom momente som mu povedal áno. Išiel som mu, vylial som tequilu, spálil som 2 kartóny cigary, čo som tam mal na víkend. A hovorím, Pane, všetko je tvoje. A od toho momentu idem za ním. Čo by si odpovedal človeku, ktorý rozmýšľa nad Bohom? Vyskúšaj. Povedz mu, Pane, ak si, dotkni sa ma. Ak si, zjav sa mi. Chcem ťa spoznať, chcem ťa nájsť, dotkni sa ma. A ja ti garantujem, že on to robí. Skôr či neskôr to urobí. Dotkne sa ťa, naplní ťa a ty uvidíš a zistíš ten dôvod, prečo si nažive. A ešte jedna taká otázka mi napadá, že čo by si povedal človeku, ktorý čerstvo uveril v Boha? Hľadaj a zatiahni na hlbinu. Neostá na povrchu. Začni sa s ním rozprávať, začni sa ho pýtať, začni s ním stráviť čas. Nájdi si čas, ktorý mu zasvetíš svoju modlitebnú komórku, osobnú modlitbu každý jeden